to je to, že u nás totiž to sa začalo pozerať na politikov cez Fica, Kaliňáka, cez Mečiara, to sú takí tí uhladení a takí tí klamári, takí herci v politike, oni sú naozaj herci v politike. A Matovič je len úprimný človek, naozaj úprimný človek, takže vôbec žiadna. Viete, pre mňa bola dehonestácia a Gašparovič, to bola pre mňa dehonestácia majestátu prezidentského. Peter Pellegrini je fakt klamár. A čo je pre mňa tak to je ten úplatok tých 150 000 eur. Pretože dvaja ľudia vypovedali, že zobral 150 000 eur. A tých 150 000 eur zobral za to, že urobil kšeft pre firmu, pre svoju firmu, hovorím svoju, úvodzovky hore aj dole, v ktorej dal 15 miliónový kšeft. A rok, teda každý rok mal štát platiť tej firme 2 milióny za spravovanie. Za to mal dostať podľa dvoch ľudí 150 000. Vítajte pri sledovaní relácie zo zákulisia politiky portálu Startitup. Dnešným hosťom je poslanec Hnutia Slovensko Jozef Pročko. Dobrý deň, pán Pročko. Ďakujem, že ste nás prijali vo svojej kancelárii na Hrade. Dobrý deň. Vítajte v kancelárii na Hrade. Pán Pročko, začnem prezidentskými voľbami. Koho budete voliť v prvom kole? No, Igora Matoviča. Čím vás tak očaril, že si ho viete predstaviť ako kandidáta na prezidenta? My sme ho presvedčili. Igor nechcel kandidovať, ale sme si povedali, že naozaj naše hnutie nemá kandidáta. A keď sme si tak sadli, taká partička, a potom sme si sadli všetci a povedali sme, že treba presvedčiť toho Igora, nech ide kandidovať. On sám povedal, že to sa stalo tak asi pár hodín pred tým odovzdávaním kandidátok. Presne tak. Na čo je dobré, aby kandidoval Igor Matovič v týchto voľbách? No, pre neho je to dobré na to, že naozaj dostane priestor na to, čo chce povedať. A pre neho je to dobré preto, lebo je to človek, ktorý napríklad pri tých živých diskusiách, čo sme mali pri tých debatách, tak Igor bol úžasný. A toto, čo tam predvádzal, ale v dobrom, tak to keď ukáže Slovensku, tak Igor je úžasný v týchto veciach. A nepozná ho Slovensko natoľko dobre, že už vedia, že čo majú od neho čakať za tie roky? Viete, čo to je? To sú také tie mediálne veci, ktoré sa šíria o tom, čo môžu očakávať od Matoviča. Matovič čo na srdci, to na jazyku, to je jeho najväčší problém. Ale pre mňa je to aj najväčšia výhoda, lebo ja som tak istý. Čo na srdci, to na jazyku. Jeho vysvetlenie ale o tom, že teda ide klásť nepríjemné otázky svojim spolukandidátom, tak on sa snaží povedať, že ide tým pomôcť Ivanovi Korčokovi vyhrať tie voľby, lebo bez neho by to nejako nešlo. Vy tomuto vysvetleniu rozumiete? Ja som mu to povedal. Ja som mu to aj hovoril, že treba prilákať aj voličov Hnutia Slovensko, pretože naozaj ja chodím, komunikujem s tými ľuďmi a tí hovoria, že oni by nevolili Korčoka. Tak teraz ich treba prilákať a keď teda získa Korčok viacej hlasov ako Matovič, tak treba povedať, že podporíme Korčoka, ale keď získa viacej hlasov Matovič ako Korčok, tak dúfam, že všetci povedia, treba podporiť Matoviča. Nebude to tak, že sa bude na Ivana Korčoka hádzať špina zo strany Igora Matoviča? Myslím, že Igor Matovič nehádže špinu. Ja si vážim Igora Matoviča preto, lebo on vždycky presne pomenuje tie veci, ako ich pomenuje, a ja som ešte nikdy nepočul od Igora, že by hádzal na nejakú špinu. To, že povedal o tých SMS-kách na Richarda Sulíka, ktoré sa potom ukázali, že sú pravdivé, tak to nebola špina. To bolo len vyťahnutie tej špiny. A toto je u ňoho je to úžasné. A ja som aj preto išiel, mňa preto presvedčil, lebo naozaj ten boj proti korupcii nie je to, že sedíte doma za počítačom a rozprávate a tvárite sa, že ako ja bojujem proti korupcii. Nie, to je iné. To je, keď sa do toho dostanete, tak ľudia vás nenávidia. Ale Igor je presne ten typ, že on to pomenúváva veľmi presne. Uh-huh. To nie je žiadne. Ja som ešte nezažil, že by Igor na niekoho hádzal špinu. Igor je, veľakrát som mu povedal, že by trošku mohol počítať viac ako do 10, do 20. Ale to je uňho, je to, tá reakcia je vždy priama. On je ten typ, že akú dieru vám niekto urobí, tak Igor na tú dieru dáva takú istú záplatu. Niekedy to je dobré, niekedy to nie je dobré, ale je to tak. Ja to beriem ako fakt a ja som nezažil Igora ako zákerného človeka. Keď niekto rozpráva, že Igor Matovič je zákerný človek, to nie je pravda. To musím povedať, že absolútne nie. Ja som ho nezažil, že by zákerne reagoval na niekoho. Ale bráni sa.
A bráni sa každý, aj vy by ste sa bránili. Niektorí hovoria, že ide o dehonestáciu toho úradu prezidenta, keď ide kandidovať Igor Matovič s tým, že vlastne formálne kandiduje, ale skutočne nekandiduje, ako to on povedal. Nemyslíte si, že to môže dehonestovať ten úrad? Máme predsedu parlamentu, máme obvineného z korupčného zločinca, premiéra, máme človeka, o ktorom počiatok povedal, že ukradol so slotom 2 miliardy. Kaliňák je minister obrany, človek, o ktorom Nemci povedali, že uniesol. Nemyslím si to, vôbec si to nemyslím. To je to, že u nás totiž to sa začalo pozerať na politikov cez Fica, Kaliňáka, cez Mečiara. To sú takí tí uhladení a takí tí klamári, takí herci v politike. Oni sú naozaj herci v politike. A Matovič je len úprimný človek, naozaj úprimný človek, takže vôbec žiadna. Viete, pre mňa bola dehonestácia a Gašparovič. To bola pre mňa dehonestácia majestátu prezidentského. A viete si predstaviť, že by Igor Matovič reálne zasadol na ten prezidentský úrad, ak by Motika vystrelila a on by sa dostal do druhého kola? Jasné, prečo nie? Igor je ako človek, Igor má v sebe veľkú človečinu. Viete, to museli by ste byť pri ňom aspoň 2 týždňa, aby ste ho spoznali a aby sa vám otvoril. A keď ho spoznáte, tak on má naozaj v sebe veľkú človečinu. Prečo je pre vás nepriateľný ako kandidát Peter Pellegrini? Ja chcel som, s čím mám začať, že či tým, že čo povie to klamstvo. Lebo to je klamár. On je naozaj klamár. On rozprával, že nebude proti blokovaniu Ukrajiny, potom bol v zápäti proti blokovaniu Ukrajiny. On rozprával, že nám rozpravu neobmedzí, obmedzil nám rozpravu. On povedal, že budeme rokovať o zákone, teda až 8. januára, rokovali sme 22. Peter Pellegrini je fakt klamár. A čo je pre mňa naj... A tak to je ten úplatok tých 150 000 eur, pretože dvaja ľudia vypovedali, že zobral 150 000 eur a tých 150 000 eur zobral za to, že urobil kšeft pre firmu, pre svoju firmu, hovorím svoju, úvodzovky hore aj dole, v ktorej dal 15 miliónový kšeft. A rok, teda každý rok mal štát platiť tej firme 2 milióny za spravovanie. Za to mal dostať podľa dvoch ľudí 150 000. A teraz, to, čo dohodil za 15 miliónov, Matovič urobil za 28 000 eur. Čiže každý reálne uvažujúci človek musí povedať, áno, Peter Pellegrini zobral úplatok 150 000 eur, lebo 535 násobne prekročil alebo nadhodnotil kšeft pre tú firmu. Ja len doplním, že Peter Pellegrini hovorí, že nič také sa nestalo. Jasné. A odmieta takéto obvinenia. Jasné. A takisto nie je ani obvinený zo strany polície, napriek tomu, že sa to teda vyšetrovalo za vlády Eduarda Hegera aj Igora Matoviča. A doteraz nie je teda obvinený. Súčasná opozícia ho chcela ale na pozícii premiéra. Myslíte si, že by to bola chyba, keby išli s ním do koalície, teda mimo hnutia Slovensko, bývalého Olano? No, veľmi s ním počítali hlavne progresívci, ktorí s ním aj rokovali. A ja keď som sa spýtal v parlamente progresívnych poslancov, že nevidíte, čo to je zač, vy by ste s ním boli, išli do vládnutia, tak som dostal odpoveď, že on by s nami bol iný. Ja hovorím, to si naozaj myslíte, že by Peter Pellegrini bol s vami iný? Že by Peter Pellegrini inak jednal? Že by neklamal, že by Peter Pellegrini nepodporoval tento mafiánsky balíček, ktorým si idú dať beztrestnosť? Že by Peter Pellegrini nebol dal Šutaja Eštovka za ministra vnútra toho, ktorý ide zrušiť NAKU, ktorá naozaj robila a robí poctivú robotu? Že tá poctivá robota to je to, že začali obviňovať aj Pellegriniho kamošov, však my máme v parlamente. Pellegrini podozrivý z brania úplatku, vyšetruje sa to sa vyšetruje stále a má byť obvinený aj podľa portálu jedného, viete ktorého. Ďalej tam máme Žigu, ktorý je obvinený, ktorý sa vyšetruje za úplatok, za korupciu. Máme tam Blahu, ktorý je
trestne stíha, teda nie je vlastne je na ňo podané trestné oznámenie za propagáciu komunizmu a je tam Danko, ktorý havaroval a podľa mňa naozaj určite mal v sebe niečo. Takže máme štyroch, ktorí sú obvinení. Štyroch obvinení. Nie sú obvinení, sú... Dobre, pardon, prepáčte. No, vyšetrovaní pri najlepšom. Dobre, tak sú vyšetrovaní a... Aby sme ukončili tú debatu o prezidentských voľbách, tak vy ste náhodou neuvažovali, že by ste do toho išli? Viete, že áno. Aký by bol Jozef Pročko prezident? Milí Slováci, som hlboko presvedčený, že by som bol dobrý prezident. Teraz si robíme len srandu, hej? Neuvažovali si na to reálne? Nechám to na vás. Čiže o 5 rokov, ale vás možno uvidíme na kandidátke. Možno. OK. Poďme sa pozrieť do parlamentu. Vy ste sa po voľbách, teda vy, no, hnutie Olano sa po voľbách premenovalo na hnutie Slovensko. A koho to bol nápad, že by sa toto malo odohrať? Ja som už pred 3,5 rokmi povedal, že by sa malo že by sa mala marketingovo zmeniť značka Obyčajní ľudia. A tak sme o tom rozprávali, ale až teraz k tomu došlo. Myslím, že hlavným tým takým bol Igor Matovič, ale súhlasili sme s tým viacerí. Ten nápad prišiel od z jednej strany, podobný, a Igor je v tomto veľmi dobrý marketér naozaj, že sa to takto spravilo. Očakávate, že to hnutie sa bude volať Slovensko aj naďalej, alebo budete mať nejaké opletačky s tým? Ja očakávam, že to vládna koalícia napadne, pretože ministerstvo vnútra patrí im, no tak vlastne keď sú vládna koalícia, tak to napadnú a bude sa tam musieť urobiť nejaká kozmetická úprava. Už máte aj v zálohe nejaký názov, či to ešte len bude predmetom debaty? Jedno z najlepších hnutí a indiferentných označení je Slovensko. Neviem, žartujem. Neviem. Ale myslím, že už sú pripravené veci. Ja nie som strane totiž, to viete. Ja nie som stránik, ani nechcem byť nikdy žiadnej strane. Mňa kedysi volali do komunistickej strany Slovensko, do komunistickej strany, do KSČ, ale neprijal som to, nie že neprijal som to, ja som bol vždy taký ten akčný a ja som sa nevedel predstaviť, že by som musel plniť nejaké príkazy niekoho. Keď sa bavíme o tom názve, tak nejde len o to, že niektorí by možno povedali, že sa snažíte zbaviť tej nálepky toho Olano po tom, čo sa stalo v minulej vláde, napriek tomu, že teda Igor Matovič musel odísť z postu premiéra a neskôr musel odísť aj z postu ministra financií. Nejde len o nejakú transformáciu toho hnutia, aby si ľudia nespájali tú značku Olano s tým chaosom, ktorý bol vo vláde? Zaprvé musím povedať, že nebol žiadny chaos vo vláde. Tam jedine, čo si Matovič aj so Sulíkom dávali také vyhlásenia jeden na druhého a to je bežné, ako naozaj je to bežné. Ale chaos absolútne odmietam, pretože naozaj keď sme prišli do vládnutia, tak tam bolo 1,5 miliardy v pokladnici a keď sme odchádzali, bolo 8,5 miliardy v pokladnici sme nechali. Takže o chaose, viete, oni rozprávajú o chaose. Toto, čo robia, je mega chaos. Tí chaosníci, čo rozprávali, že sme my robili chaos, tak absolútne sa nerobil chaos. A ja som veľmi rád, že tak sa zvládla pandémia, tak sa pomáhalo tej Ukrajine a zvládali sme dávať ľuďom, pretože pre mňa, ja som naozaj mám neziskovku a pre mňa je tá sociálna odkázanosť tých ľudí v prvom rade, lebo veľmi veľa máme naozaj sociálne odkázaných, aj ten rodinný balíček, aj tie podpory, či už zdravotníkom, či zdravotne postihnutým, či učiteľom, či policajtom. To bolo pre mňa absolútne prioritná situácia, takže žiaden chaos. A to premenovanie, ja to beriem ako marketingový ťah a ja vôbec nepovažujem vládnutie Olana za niečo, čo bolo chaotické, absolútne nie. A keď si porovnám či už Igorové Matovičové vládnutie alebo Hegerové vládnutie s týmto, čo sa tu teraz deje, s touto mizériou, tak to je nebe a dudy. Hovoríte, že teda nie ste v strane, nemáte na tie procesy veľký vplyv, ale bolo v hre aj, že by ste sa volali nejako inak ako Slovensko? Boli tam viaceré názvy, ale ja sa podielal len okrajovo na týchto veciach, lebo vám hovorím, že nie som v strane. Zatiaľ nám nepoviete, že aký názov bol v hre? Je to Slovensko. Ja môžem povedať, že ja som hovoril, že dobro. Dobro? Áno. To bol jeden z takých mojich nápadov. To vám môžem povedať.
Taký, to sa neujalo. Neujalo sa. Tak ako viete, dobro strana, dobro sa volať, tak povedali mi, že ale bolo tak, bol to môj taký nápad, dobro. Hmm. Niektorí vám po voľbách vyčítali aj to, že teda Olano získalo veľa hlasov v romských osadách, čo využili na vašu kritiku. Viem, že vy ste sa bránili tým, že ste tam robili veľkú kampaň, čo sa odrazilo aj v zvolení romských poslancov za Olano. Nebudú ale Romovia sklamaní po tom, čo ste im slúbili aj v kampanii a nakoniec toho nedodáte? To je taká mantra teraz celoslovenská, že sme slúbili Rómom 500 eur za voľby. Ja si nepamätám, ja som tiež chodil medzi Rómov a ja som nesľuboval, ja som povedal, poďte voliť a každý jeden občan, ak sa dostaneme do vlády, dostane 500 eur. To vám môžem zaručiť, pretože mne sa to páči. Ja aj vo Švajčiarsku, viete, keď idete voliť, tak dostanete daňové úľavy. Keď nejdete voliť, tak vám daňové úľavy zvýšia. Niekedy to robí ročne až 2000 eur, takže je to naozaj veľký bonus. A málo kto vie, že Olano stratilo 5% rómskych voličov. My sme prišli o 5% rómskych voličov. Nie je pravda, že voľby nám vyhrali Rómovia. To vôbec nie je pravda. A to, čo rozpráva Fico o tej korupcii, tak to je absolútne klamstvo. A ja práve naopak aj z toho rómskeho prostredia viem, že tam Fico mal svojich rómskych lídrov, ktorí korumpovali. Vidíte, je to pravda, lebo okuliare mi spadli. Ktorí korumpovali a ktorí robili, a to tiež bude predmetom vyšetrovania, ktorí robili v prospech Roberta Fica. Zatiaľ vás ale nekontaktovali, respektíve neviete o tom, že by sa to nejako vyšetrovalo? Riešia to naši, riešime to. Hej. Áno, to viem, že to riešime. Dokedy bude Igor Matovič na čele hnutia? Dokedy bude chcieť Igor Matovič byť na čele hnutia? Máte nejaké referencie, dokedy tak chce? Ja vám to odpoviem tak, že viete, naozaj nie som straník a ja som tu preto, lebo tomu Igorovi Matovičovi verím, lebo si myslím, že ten Igor Matovič je naozaj ten človek, ktorý proti tej korupcii bojuje. Ja viete, mne nevymlel mozog to, že som sa stal poslancom Národnej rady a nie som to na polícii, viete, čo začne smrdieť, keď sa tam dostane. Nie, ja viem, kto som, čo som. A keď Igor Matovič bude chcieť skončiť, tak skončí. Ja si uvedomujem, že toto nie je na večné časy, veď ako život ide ďalej. Takže keď zajtra tu skončím, tak v prvom rade skončím ako čestný človek. Naozaj ako čestný človek. Nikdy som neskorumpoval. Nikoho som nepodviedol a neukradol som tu ani cent, čo sa o chlapcoch tam tých 79 nedá povedať. Máte v strane niekoho, kto by mohol túto jeho funkciu plnohodnotne prebrať, najmä po tom, čo časť ľudí odišla do demokratov? Tak Igor Matovič je líder, rozumiete, ako on má osobnosť a každá tá strana, keď si ju zoberiete, či už ten Fico, či už ten Pellegrini, tak sú také tie vodcovské typy, o ktorých média tiež rozprávajú, že sú to lídri, ale ja si myslím, že sa nájdú ľudia, ktorí sú schopní a aj tu je veľmi veľa takých ľudí. Aj nejaký svoj typ, že kto by chcel alebo mohol viesť Oľano potom. Či sa práve na ňo dívam, hej? Na čo? Viete, to keď poviem jedného, tak ten druhý sa mi urazí. To poznáte. Ješitnosť je... To je naša, a ja som ješitný. Každý človek je ješitný, len treba to zvládať. Lebo keď máte ješitnosť, ktorá je takto, tak je to zlé. Ale keď máte tú ješitnosť, ktorá je takáto, že to naozaj, že sa to dá, to so všetkým, aj dobro, aj zlo. Každý človek je aj dobrý, aj zlý. Ja tiež nie som genius, ja mám v sebe to zlo. Ale keď si to viem ustrážiť, keď si to vy viete ustrážiť, tak je to super. Tak je to, vtedy to funguje, vtedy viete, čo je dobré. Ešte mi napadá jedno meno, Erika Jurinová bola jednotka na vašej kandidátke. Igor Matovič povedal, že keď získa viac krúžkov, tak sa stane predsedničkou hnutia. Napríklad ona by mohla byť dobrou predsedničkou. Napríklad ona by mohla byť dobrou. Napríklad. Výborne dedukujete. Ale nie sú tam nejaké posuny, že by sa tak reálne dialo v najbližšej dobe. Zase vám poviem, ja nie som v strane. Ja nie som v strane. Ste ale jeden z najvýraznejších poslancov, preto ano, sa pýtam. Som, ale nie som v strane a nikdy nebudem v tej strane. Do žiadnej strany som si povedal, že nikdy v živote nevkročím, takže pomáham. Ja tak ako som pred voľbami v 2020 bol aktívny občiansky aktivista a mal som statusy a aktívne som chodil. Ja som bol 8 rokov poslanec obecného zastupiteľstva v Haliči, takže ja mám tú občiansku zodpovednosť.
A to má napríklad aj, viem, že aj vy máte tú občiansku zodpovednosť a je to veľmi dôležité. Je to veľmi dôležité, lebo keď toho sa vzdáme, toho svojho práva voliť a práva byť aktívny v tom, lebo veď keď mávneme rukou nad tým, že no dobre, však ukradne niekto 80 miliónov, no dobre, dostane podmienku, kašľať na to. No že takých bude 100. 100 ľudí nám tu ukradne po 80 miliónov, dostanú podmienky a sme tam, kde sme nechceli byť. Keď sa rozprávame o tej stranickej politike, sledujete ešte počínanie demokratov, vašich bývalých kolegov okolo Eduarda Hegera? Teraz vymenili predsedu za Jaroslava Naďa. A tak áno, však to sú veci, ktoré sú... Ja sledujem dianie verejné, dianie v rôznych politických stranách. Sledujem. Bol to dobrý krok, že od vás odišli? Nie, nebol to dobrý krok. A bol to nápad Igora Matoviča. Pamätám si tie slova, keď hovoril, že teda on chcel, aby Edo Heger založil vlastnú stranu. Mňa sa spýtujete, či to bol dobrý krok. Hovorím, nie, nebol to dobrý krok. Oni zobrali percentá, ktoré nám chýbali a keby neboli odišli, tak nie zloženie. Ja som hlboko presvedčený, že bolo iné zloženie vlády. Je ešte v hre, že by sa možno vrátili naspäť, či to už je úplne... Všetko je možné. Čak pozrite sa, Peter Pellegrini odišiel od Roberta Fica. Povedal, že už nikdy v živote s ním nechce mať nič spoločné. Že on vie, aká duševná hyena je ten Robert Fico. Že on si s ním nikdy nesadne za jeden stôl. Pozrite. Skoro si dal jazyčkovú, keď sa stretli. Blíže sa aj voľby do Europarlamentu. Budete vy na kandidátke Hnutia Slovensko? Myslím, že nie. Ani som o tom neuvažoval. Môžete už prezradiť, že kto tam bude? Či to ešte to je ich zase, to je zase ich, to zase ich je stranická vec. Okay. Ja ani nechodím na zasadnutia predsedníctva Olano, bývalého Slovenska, terajšieho, takže ja s tým nie. No, oni si. Sa pýtam, či tam budete mať nejaké prekvapivé meno, ktoré teda Igor Matovič môže vytiahnuť? Ale tak viete, ono vždycky Igor Matovič vytiahne. Igor je naozaj geniálny stratég, marketér, ako dobrý. Ale vždy musí človek súhlasiť. Ja som napríklad, mňa pred 2020 lámali, všetci ma lámali, takí tí zdravo uvažujúci. A ja som ešte v sobotu povedal, že nejdem. Ja som v piatok povedal, že nepôjdem do politiky, ja nechcem ísť. V piatok som to hovoril. V sobotu večer im poslali nahrávku Počiatek Trnka, no to bolo tak, ako keby vás niekto oblial studenou vodou, zapäti horúcou vodou, zapäti studenou vodou. To bolo strašné, keď vidíte, ako Počiatek rozpráva, že Fico ukradol so Slotom 2 miliardy. Vidíte nahrávku ministra financií, ktorý toto rozpráva. To bolo strašné. A bolo som si jasné. Idem pomôcť. Teraz už je to teda 5. rok. V Europarlamente by ste ale napríklad mohli sedieť s Ľubošom Blahom. To je sen každého normálneho človeka sedieť v Europarlamente s Ľubošom Blahom. Tak vy si asi veľmi nerozumiete, ale... Bolo by to minimálne pre Slovensko, ja aspoň nerozumiem. Približenie toho Europarlamentu, keby tam boli výraznejší politici ako v súčasnosti. Ja v prvom rade, keby som sa teda rozhodol, že pôjdem do Europarlamentu, tak naozaj tam treba byť hlasný. Ale nie to, čo robí Uhrík, nie to, čo robí Beňová. Určite tam treba byť. Lebo my máme svoju suverenitu, Slováci. Takže trošku viacej aj za tých farmárov, lebo sem chodia, aj za tých normálnych ľudí sa postaviť za tých normálnych ľudí. Ja napríklad kvitujem, čo robia tí farmári v Rakúsku a vo Francúzsku, čo teraz robia. Ja to kvitujem. Ale my sme, oni zase vyhrajú a zase my budeme tí, ktorí budú strádať na tom. Veď my sme sebestační. My vieme byť sebestační. Tak buďme. Poďme do tej domácej politiky. Vy ste sa ešte ako moderátor v Markíze stretával s Martinou Šimkovičovou? Alebo to už bolo mimo? Jasné. Martinka Šimkovičová tam pôsobila. Ako sa zmenila od tých čias, keď bola teda ako moderátorka a v súčasnosti ako ministerka? Martinka Šimkovičová vtedy bola moderátorka a ona sa neprejavovala nejako politicky. Až potom, keď začala svoj názor občiansky prejavovať, tak ju vyhodili. Viete, prečo ju vyhodili? Áno, kvôli statusom o utečencoch. Áno, áno. A to bolo tak radikálne. A vtedy som si začal všímať, a vtedy sa ona otvorila, vtedy prestala byť, nechcem povedať, že farizejská, ale prestala, otvorila svoju 13. komnatu, ukázala, čo je zač. Lebo v tom moderovaní a v tej televízii, tak viete, tam človek
robí to, čo chce televízia. Oni tí moderátori museli plniť politickú líniu televízie, ale sú ľudia, ktorí nemusia. Poznám jedného takého, čo odišiel z Nového času kvôli tomu, že tam boli také časy, aké tam boli. A aj z Markízy odišli viacerí ľudia kvôli tomu, že Rusko niekedy naozaj robil veci, ktoré robil tak, ako ich robil. Takže aj novinári majú česť, majú svedomie, ale zrazu tým statusom o tých migrantoch Martinka ukázala, akým smerom pôjde. No a teraz to ukazuje absolútne. To je niečo, ja hovorím, to je tak nekultúrna ministerka kultúry, ako to je, ona je hoxerka, ona, veď jej ten priateľ, ten Kotlár, či čo to je zač, tak on je doktor. A keď som si ich pozrel, tak oni rozprávali a mali tam plno takých tých hoxerov, že neexistuje COVID. Ten Kotlár hovoril, že COVID neexistuje. Doktor. A zrazu ide vyšetrovať COVID. Ide vyšetrovať, koľko ľudí zomrelo na niečo, čo on tvrdil, že neexistuje. To je taká absurdita. Keď si človek pozrel to, čo oni rozprávali, Martinka s tým, jak sa ho volal, Peťko? Či ako? Peter Kotlár. Martinka a Peťko, čo oni tam porozprávali, aké hoaxy, a to vám rozum zastáva. Čiže najväčšia hoxerka dezinfo scény Martina Šimkovičová sa stala ministerkou kultúry. Čiže keby ste boli ešte účastní v tej umeleckej obci, tak asi máte s ňou teda problém ako časť problém, ja tej som kultúrnej nie, obce. Ja nie som účastný a mám s ňou obrovský taký istý problém. Viete, to je tak, ako ja som celý život, svoj ten produktívny život robil moderátora, zhral som divadlo, aj vo filmoch som účinkoval, v televízii som účinkoval, ale čo bolo dôležité, že som bol zabávač, zabával som, to sa nedá zmeniť. Ako ja aj teraz sa tam zabávam na nich. Viete, mám teraz byť, že naozaj, že viete, pán moderátor, v podstate politik musí byť čestný a zodpovedný. Takéto divadlo tam oni hrajú všetci. A ja to neviem, ani to nebudem hrať, nechcem hrať divadlo. Tak ako som v 96. sme boli na ministerstve, sme boli protestovať proti ministrovi vtedy terajšie, čo bol vtedy za Mečiara, tak teraz by som znova išiel protestovať proti Martinke Šimkovičovej, pretože to, čo ona robí, je odporné. Odporné. Keď hovoríte o tých protestoch, tak začnem tému súčasných protestov proti zmenám v trestnom zákone. Vy sa zúčastňujete tých protestov napriek tomu, že KDH, PS a SaS nezavolali Olano, respektíve Slovensko, medzi rečníkov na pódium. Neprekáža vám to? Nie, mi to neprekáža. Nikdy som nebol, v tomto som nikdy nebol ješitný. Ako, ja hovorím, že vždy som rád dal šancu ľuďom, príklad je krásny Ďuro Mokrý, ktorý sa ukázal akože geniálny, fantastický a skvelý. A ja tam nepotrebujem byť na tom pódiu. Pre mňa je dôležité, že aby tam bolo čím viac tých ľudí. A to, že si to neželá Sulík a Cigániková, je každému jasné. Progresívci to len zobrali, ako prijali to, a KDH-ci tí sa len tak väzú trošičku s nimi. Ale keby to organizoval ktokoľvek, tak to isté spravím a poviem, že prepáčte ľudia, choďte. Ja chodím na tie meetingy, som tam ako normálny človek, natočím si tam živý stúl, aby som tým ľuďom povedal, že prosím vás, prídite. Nie je dôležité stáť na pódiu a hovoriť, ja som to tu zorganizoval. Nie, lebo nie sú dôležití tí organizátori. Dôležití sú tí, ktorí sú pod tým pódium. A aby tam bolo čím viacej. Fakt je to veľmi dôležité. Všimli ste si, že teda Robert Fico začal navrhovať zmeny v prípade platov ministrov. Tí v súčasnosti zarábajú okolo 5,5 tisíca. Poslanci majú asi o tisícku viacej. Tak chce to minimálne zrovnoprávniť, alebo chce, aby mali ministri viac peňazí za viac zodpovednosti? Ako bude hlasovať hnutie Slovensko? Ja s tým nemám problém, pretože naozaj ministri by mali mať pekne zaplatené za svoju prácu. O to som presvedčený aj poslanci, pretože je dôležité, aby ste mali dobre zaplatené, aby ste nemuseli kradnúť a nemali ste motiváciu kradnúť. Len Fico by to doteraz mu to nevadilo, počas 3,5 roka vôbec mu to nevadilo, teraz mu to začalo vadiť. A mi sa strašne páči, keď aj teraz v televíznej relácii Taraba, jeden z najväčších kšeftárov a dohadzovačov pre svojich známych bratrancov a sesternice kšefty, tak mňa tam asi 4-krát spomínal, že keď môže mať taký nenažraný pročko, plat taký vysoký, prečo by nemohli ministri. A ja som svoj plat doteraz vždy rozdal, každý jeden. Spýtam sa Tarabu, či ho rozdal, či Taraba rozdal svoj plat.
parlamente sa bude riešiť aj zmena rokovacieho poriadku. Skloňuje sa možnosť, že by sa obmedzili vystúpenia poslancov. Zamedzilo sa napríklad čítaniu pozmeňovákov, čo ste robili aj minulý december. Nie je to dobrá vec na to, aby sa spriechodnil ten parlament? Je to dobrá vec na to, aby sa spriechodnil ten parlament vtedy, keď je tá vládna koalícia naozaj spravodlivá, čestná a keď vám nechá rokovanie. Ale oni obmedzia aj toto, keď nám skrátia tie veci v rozprave, tak oni obmedzia aj tak dajú, že čo len 20 hodín budete rokovať, alebo 62 hodín budete rokovať. To je to, že ten vládny valec Ficov, hranatý Ficov valec je neskutočný. Takže to, čo sme robili my s tými pozmeňovákmi, bolo len na to, aby sme upozornili tých ľudí a super to bolo a vidíte, že sa to ukazuje veľmi dobre, že sme upozornili na to, čo sa ide diať. Lebo aj jeden, aj druhý zákon pribehli v skrátenom legislatívnom konaní bez pripomienkovania, bez normálnej legislatívnej nejakej prípravy. A viete, kto písal ten? Vy viete, kto písal ten zákon? Všetci vieme, kto písal ten zákon. Ten zákon písali obvinení Gašpar, Kaliňák, Lindner, Pára. Títo ľudia, obvinení ľudia písali teraz ten zákon. Časť z nich opäť musím podotknúť, že nie je obvinená. Títo ľudia, ktorí majú problém, dobre, obvinená, vyšetrovaní ľudia, dobre? Niektorí sú obvinení a niektorí sú vyšetrovaní, tak aby sme to povedali. Ale pre mňa obvinenie je už len to, keď vás niekto vyšetruje, tak tým spôsobom je obvinenie. Nevyšetrujú vás, pretože ste čestný človek, ale vyšetrujú vás, pretože máte nejaké obvinenie. Takže pre mňa sú obvinení svojím spôsobom. A ten rokovací poriadok chce Danko tlačiť týmto spôsobom preto, lebo nielenže obmedzia právo poslanca. Ja nemám inak možnosť vystúpiť a povedať k tomu zákonu niečo ako v rozprave. A bolo to dobre, fungovalo to. Tí ľudia, viete, aké, preto sú ľudia na námestiach, lebo pomaličky vysvetľovať, my nemáme možnosť, my nemáme žiadne médiá, my nemáme žiadnu, médiá sú v rukách oligarchov. Takže toto je super možnosť na to, ako povedať ľuďom, pozrite sa, vykradnú vám dom, ukradnú vám do 35 000 eur a dostanú podmienku, alebo vám ukradne niekto bicykel za 700 eur, vám ukradne bicykel a je to priestupok pre Boha. Toto sa bude diať. V rozhovore s Jozefom Pročkom budeme pokračovať. Stačí, keď si kliknete na odkaz pod videom alebo prejdete do sekcie Premium na portáli Startida.sk. Preberať budeme jeho pôsobenie v parlamente, ktoré je terčom jeho neprajníkov. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá s alkoholom v parlamente. Preberieme aj jeho bohatstvo a čo si myslí o Martine Šimkovičovej, keďže s ňou prichádzal do kontaktu ako kolega ešte v Markíze. By som vykrikoval ako ADHD decko, ale ja to urobím preto, lebo nemám inú možnosť, ako ukázať napríklad Pellegrinimu, keď hlasoval a mal zmetočné hlasovanie. Tak som povedal, pán Pellegrini, to je zmetočné hlasovanie. A Pellegrini, pročko vykrikujete, zase vykrikujete? A hovorím, ale vykrikujem, veď to máte zmetočné hlasovanie. Ja neviem, veď on má také meno, že Šutaj, Šutino, Šupino, Šukino, Šukajko. Viete, oni to má strašne veľa a každé jedno sa na neho hodí. Človek, ktorý prišiel do verejného života, že tam chcem strážiť ten verejný majetok takým spôsobom, ako to robím. Robím to čestne, spravodlivo. A to, že mám takú povahu, ako mám a že sa postavím potom, ako schválili si ten zákon a začnem im tam všetkým kričať, to sa vám bude kradnúť, chlapci. To tu budete kšeftovať. Viete, ako ich to vie rozhodiť? Viete, ako to rozhodí Muňka, ktorý je eštebák, ktorom poviem, že pán Muňko, ale vy čo mi nadávate do blázov? Vy ste eštebák. A on je eštebák. On je, Muňko je eštebák.